Od septembra začala na Slovensku nová šípkarská sezóna turnajmi prvého slovenského pohára v Martine. Na podujatí počas 2. septembrového víkendu odohrajú turnaj jednotlivcov, dvojíc a družstiev. Inak tomu nie je ani v regiónoch Slovenska, kde sa už takmer v každom meste či obci hrá lokálna liga. Výnimkou nie je ani Brezová pod Bradlom, kde takúto ligu organizuje miestny Dart klub Trezor. My máme prvé kolo našej lokálnej ligy. Po tých zmenách rôznych, a keď sa hrávali každé piatky, tak máme ligu každý druhý piatok, čiže v nepárnom kalendárnom týždni. A je to vlastne preto spravené, pretože v Vrbovom nedaleko nás je tiež liga, ktorú hrávali v piatok, aby sa tí hráči mohli teda striedať a mohli hrať aj jednu aj druhú ligu, tak sme sa dohodli s nimi, s našim priateľským klubom, teda, že dáme ob týždeň túto ligu. Naše ligy sa zúčastňujú hráči teda z Brezovej, Vrbového, občas teda prídu ľudia z Trenčína, z Osenice, alebo aj teraz zo Starej Turej. Náš klub má v súčasnosti 20 členov, sú tam dve ženy, čo sme teda veľce radi, a hráči sa zúčastňujú ako aj turnajov slovenského pohára, majstrov, majstrovstie Slovenska a teda aj Slovak Open Šamoríny, čo je medzinárodný turnaj. Máme hráčov v druhej lige a teda jedného Niko Bovan hrá prvú ligu. Ako sme už spomínali, Brezovskej ligy sa z iných klubov zúčastňuje najviac hráčov z Vrbového. Šípkarský klub Vrbové vznikol v roku 2020 v spolupráci s, povedzme, hlavne s Brankom Remiášom, ktorý to iniciatívoval celé. Raz do toho viac menej zatiahol na pomoc a nakoniec tú pomoc potreboval viac, tak som sa do toho oprel trošku viacej. Boli tak nejaké zmeny medzičasom. Hodne nám pomohli sponzori, hodne nám pomohlo mesto, keď nám dalo priestory na šípkáreň. Začala sezóna teda celoslovenských šípok, ale aj lokálnych líg. Ako je to teraz vo vašom regióne? Tak v našom regióne sa vlastne už štandardne hrá Vrbovská šípkárska liga. Momentálne z jednu menšiu pozitívnu zmenu, keď sme sa dohodli so šípkárskym klubom Trezor z Brezovej pod Bradlom, že budeme ligy vlastne striedať. Liga je u nás každý druhý piatok v párnom týždni. Ďalšie kolo šípkárskej ligy Brezová pod Bradlom je teda na programe v piatok 27. septembra v nepárnom kalendárnom týždni. Radi by sme teda aj týmto privítali nových hráčov, ktorí teda majú záujem si zahrať, čiže každý ten druhý piatok v Brezovskom šenku, v miestnosti, ktorá je na šípky teda určená, sa stretávame, začíname o 18. hodine, ale kto by mal záujem, teda na Facebooku máme stránku nášho klubu, tam sa dozvedia všetky informácie, aj kontaktné údaje sú tam, čiže môžu sa kontaktovať a dozvedia sa všetko potrebné, čo sa týka šípok brezovských, ale aj slovenských.